96 vozidela, 96 posádok. Musím povedať, súkromnejšiu komunikáciu na svete. Má dve verzie, slovenská verzia má zaujímavý názov Červený Meravec, anglická verzia Rolíková so 110. Tu máme absolútneho víťaza, pokiaľ ide o dosiahnutý čas na dnešný rally trate a zároveň víťaza triedy RT 2600 kubických centimetrov Roland Pecuk a Richard Vojakovič. A podarilo sa im to vďaka už oným spomínaným bazom, alebo ak chcete hľadám 2107, ktoré pre túto súťaž sú možno ako stvorené, aj keď zvládať ich na takýchto náročných podmienkach určite je jednoduché, keď vám náhod odskakuje dozadu, kde si v zákrutách a musíte to všetko vyrovnávať. Roland, gratulujeme srdečne, nielen teda k umiestneniu v triedy, ďakujem pekne, ale aj umiestneniu celkovému. Teoreticky, keď sa človek pozrie na techniku, tak by mohol povedať, je to možné, aby takýto voz zdolal všetky ostatné podstatne mladšie ročníky. Asi je, ale v každom prípade je to vozidlo, ktoré sa, kto si musel starať a kto si ho musel pripraviť do takéto kondície. Komu patrí vďaka? Tak ja som si ho pripravoval v garáži a za pomoci spolujazdca. Potom Ďodimo Bereša, on robil motor. Otec Ďodí. Takže priateľe, vidíte, tu sa zdobila skúsenosť Ďodího Bereša a jeho aj mechanické a technické vedomosti. So zručnosťou vlastne aj jazdca a spolujazdca, vidíte, takýto je výsledok prvenstvo v slovenskom rally pohári, dokonca vyjazdené s vozidlom tej strednej kubatúry. Držíme palce, ďakujeme pekne a verím, že čoskoro vás uvidíme nielen v rámci slovenského rally pohára, ale aj v slovenskom majstraku. Držte sa! Roland Pecu a Richard Vojakovič. To je dvojica, ktorý dnes, keď som hovoril o baze 2017, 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